pokúsiť o núdzové pristátie, takže dymová stopa za lietadlom nám značí jeho rýchly koniec. Musím sa samozrejme obávať, je to všetko len v rámci hry a spomienok, že piloti sú v poriadku. Ja sa ešte k tomu náletu hodín, ten nálet hodín v počiatočných fázach vojny bol na nemeckej strane dosť vysoký, ale neskôršie samozrejme klesal až na hodnotu nejakých 50 hodín. Vážení priatelia, karta sa obracia. Zo Sovietskeho zväzu k nám prilieta vzdušná podpora vo forme výsadku. Skutočne unikátny pohľad, ktorý nemáte možnosť bežne vidieť. Moja otázka je, čo všetko sa dá, alebo čo všetko sa v tej dobe padákov, technikov dopravovalo do boiska. Je treba povedať, že pomoc Slovenskému národnému povstaniu. Sovietské letectvo, Červená armáda, povedzme si, mala konštrukčné kancelárie v tej dobe. Mikojan, Jakovlev, Lavoškin, Petriakov, Polikarpov, Suchoj, Beriev, Tupolev, Iljušin. Sovietská výroba, letecká výroba musela byť niekoľkokrát sťahovaná.